Nazrieť do bohatého žriedla slovenskej ľudovej kultúry, tradičnej, v tej ktorej dedine na dolnej zemi, už či kultúry duchovnej alebo kultúry hmotnej, znamená bližšie sa zoznámiť so spôsobom života tamojšieho ľudu včera, dnes a šťastie aj zajtra. Takýmto je aj slovenský ľudový odev, tým skôr, že odev je symbolom, vonkajším symbolom nacionálnej identity. S banátskym ľudovým odevom zoznámime sa za pomoci odevu v Aradáči, v Kovačici a v Jánošíku. Tieto osady zvolili sme si nie náhodou. Podľa doktorky Mily Bosičovej, ktorej kniha o slovenskom ľudovom odeve Slovákov vo Vojvodine je cenným príspevkom v národopise týchto končín, sa banátsky ľudový odev dá zaradiť do dvoch variantov. Prvý variant činí ľudový odev Slovákov v Kovačici a v Padine a s menšími odchýlkami aj odev vo Vojlovici, Jánošíku, v Bielom Blate a v Hajdučici. Druhý variant je odev v Aradáči. Pred nami sa nachádza aradácka rodina z asi 1930. roku. Oblečení sa v slávnostnom odeve, takto sa odchádzalo do kostola aj na svadby. Najzaujímavejšie je oblečená žena. Oblečená je na bedri, na doho. Na hlave má ručník s plyšovými kvetmi so zlatom. Vnútri je položené plátno, aby ručník pekne stál. Hor má oblečenú košulicu, dilínovú. Aj geceľu má oblečenú dilínovú, aj šatu istú. Má pamukovie štrínfle na pásike, aj antilopovie cipele. Záväzne sa chodilo o cipeliach, v sviatočných príležitostiach neobúvali sa pantiušky. Má oblečenú na spodku košulicu so šlingerájom a podkasanie šlingerájovi aj pamukovie rubáče, na ktorých je položené bedrilo. Muž má na hlave čierny kalap, má oblečenú bielú košeľu, svetú, s vyšívaným predkom. Má plišový čierny kabátik so zlatou čipkou, somotovie čierne nohavice a má obutie štrikanie štrínfle, aj záväzne boli papuče v otázky na nohách, v sviatočných príležitostiach sa papuča chodilo. Keď sa žena podkasuje, oblečená je celkom a navrch si podkasuje aj geceľu, aj šatu, aj rubáče naraz za pomoci stola s tkanicou si podkasuje. Toto podkasovanie do Aradáču prišlo ako móda okolo 1880. roku. Voláka ňanička sa boli v Slavonii učiť za pôrodnú babu, tak tam videli ten obyčaj, tú módu a doniesli to do Aradáču. Aj sa to našim ženám páčilo. Bolo to prakticky skrz robote, že sukne boli kratšie, gecele, tak sa ľahšie robilo v nich. Aradáčanky si na každý deň, ale aj pri slávnostných príležitostiach obliekali košulicu, ktorú neskôr vystriedala blúzňa. Bol zvykom, že odev mladších žien bol svetlejších farieb
a starších žien farieb tmavších. Podkasané sukne a bedrilá tu prestali nosiť v 60. rokoch, keď si začali šiť kratšie sukne. Takéto kratšie sukne aj dnes nosia staršie ženy varadáči a mladé sa do tradičného ľudového odevu obliekajú len výnimočne. Na svadby a cirkevné slávnosti.